Raz ročne sa koná kongres teniskárov na tejto strane rieky Hudson. Gala teniskárov! Všetky ruky hore, ruky hore! Blahoželám nášmu víťazovi. Vyhral som! Ako sa voláš? Edson, tieto tenisky zmenia úplne všetko. Dokonca zostáva 5 sekúnd. A zostaňte tu. Noha! Vložil do mňa svoju nohu! Mne sa celkom páči. Moje tenisky! Kde je tá druhá? Ja musím tú tenisku nájsť! Pebble, schytal som to! Na smrť som príliš krásny! Čím potrebuješ moje skúsenosti z ulic? Musím nájsť brata. Ako zdrhnem z tohto väzenia? Ale toto nie je väzenie! Je to skôr raj! Čokoľvek to je. Toto určite nie je ono. Hej, na to ani nepomyslí. Varujem ťa, daj si bohov. Musím nájsť sestru. Ako chceš nájsť jednu tenisku v meste, akým je New York? Tá teniska doslova lieta. Áno! To je v pohode, Bráško. Nalepil si sa na žuvačku. Som zranený, takže ma zvyšok cesty ponesieš na šnúrkach. Musíme rýchlo zdrhnúť z centra. Tak rýchlo zdrhnúť? My to dáme rýchlejšie. Počkať, čo? Ale boli to limitky. Ale on vážne trpí, Adrian. Áno, vyzerá byť totálne na dne. Snažím sa myslieť nekonvenčne. A veríš mi? No 0,0%! Zberateľ ide v zlých veciach. Neboj sa, už mám plán. Tu tenisky netrepú, ale konverzujú. Tenisky limitky. Už čoskoro vyskočia z krabice.